Volíme teda o 7 dní. Ak viete, že volebnú sobotu nebudete doma, vybavte si voličský preukaz. Voliť s ním môžete kdekoľvek na Slovensku. No a ak ste odcestovaní a nemáte koho na úrad po preukaz poslať, teraz vám poradíme. Aj keď o tom na úradoch neradi rozprávajú a niekde o tom dokonca ani nevedia, preukaz si môžete vybaviť aj cez internet. Tento pán vybavil preukaz pre brata v bratislavskom Starom Meste za 2 minúty. Musel totiž ísť tam, kde má trvalý pobyt. Brat je v Žiline, ja som dal preukaz a podstate za chvíľku to bolo hotové. Vybavila som aj za seba, aj za manžela. Ak však vy nikoho, kto by vám preukaz v mieste trvalého bydliska vyzdvihol, nemáte a nemôžete si ho vybaviť osobne, máte ešte jednu možnosť – elektronickú poštu. Vie o nej len málo kto. Nevedel o tom. Nie sa čo čudovať, na niektoré úrady stačí poslať mail s údajmi a obratom vám pošlú voličský preukaz. Inde o tejto možnosti ani netušia. Takúto požiadavku sme na mestský úrad nedostali. Neviem si to mailom ani veľmi predstaviť. Doteraz sme poslali 47 voličských preukazov poštou. Voličský preukaz si môžete vybaviť najneskôr vo štvrtok 10. júna, v piatok deň pred voľbami. To už na rozdiel od minulosti nebude možné. Ak chcete preukaz pre seba, stačí vám občiansky preukaz. Ak príde vybaviť voličský preukaz niekomu, stačí, ak má rodné číslo k dispozícii a voličský preukaz pre ňoho vydáme. No a ak nemôžete prísť osobne, pošlite na príslušný úrad e-mail. Treba v ňom uviesť meno, dátum narodenia, rodné číslo, adresu trvalého pobytu a adresu, kam vám majú preukaz poslať. My potom poštou pošleme voličský preukaz. Musia byť k dispozícii všetky údaje. Ten, kto žiada a pre koho žiada. Voličský preukaz tak napríklad už poštou dostala istý pán v zahraničí, ktorý však príde voliť na Slovensko. Pociťujeme obrovský záujem, teraz vybavujeme zhruba do 100 ľudí denne. Pri voľbách budete okrem voličského potrebovať aj občiansky preukaz, no a dávajte si pozor, aby ste ten voličský nestratili, nový vám už nevydajú. Regionálne štáby a Ivana Vánsová, televízia Markíza.